Včera aj predčerom som sa stretol so svojimi bývalými kolegami a priateľmi z Prahy a bol som veľmi zvedavý na ich autentickú skúsenosť so súčasným stavom na českej politickej scéne a aj so súčasnými výsledkami volebnými na českej politickej scéne. Jednoznačne unisono, všetci traja, s ktorými som rozprával, mi povedali, že napriek tomu, že mala aj pravica, aj ľavica veľmi profesionálnu, marketingovo veľmi dobre pripravenú a veľmi živú, miestami až agresívnu kampaň, že z týchto strán sa vytratili hodnoty. A ja by som chcel sa vrátiť späť na Slovensko a chcel by som, aby sme tie posledné dni pred voľbami využili na to, aby sme sa vzájomne povzbudili, aby sme sa osobne presvedčili, ktoré hodnoty ktorých strán nám sú blízke, ktoré hodnoty sú presvedčivé, ktoré sú len marketingové, ktoré sú možno až vulgárne a ktoré sú len biznisové. Verím tomu, že aj KDH nájde v týchto voľbách odvahu na vyššiu kvalitu odbornosti. Nájde odvahu aj hodnotovo ísť ešte viac na hlbinu, aby presvedčilo viacerých. A ja dúfam, že budem pri tom a dúfam, že bude pri tom aj potom, keď budeme môcť tieto hodnoty tejto spoločnosti v tom najlepšom svetle a kvalite odovzdať.